Vybral sa raz Šupka v dobrej nálade popri Dunajci do Lesenice. Hej, Šupka! Zve sa so mnou, ak sa nebojíš. 1000 rakov, jedna sliepka. Kedy som sa ja vody bál. Doplávali bez nehody až k mlynu na Lesenickom potoku. Hej, mlynár! Pari nemáte vodu? Vody dosť, ale nemeliem. Keď nemelie mlynár, melú jeho. Mlynárovi veru nebolo do žartu. Posťažoval sa, že kto si mu z mlynice múku kradne. Preto radšej nemelie. 1000 rakov, jedna sliepka. Ja toho zlodeja vystriehnem. Šupka sa hrdinsky zastrájal, no len čo prišla noc, zaspal ako dieťa. Tisíc rakov, jedna sliepka. Tuším, som zaspal. Mokré šľapaje z potoka. I do potoka. Pekný si ty, strážca, keď ti zlodej cez hlavu preskakuje. Už doskákal, mlynárko. Zo mňa si veru uťahovať nebude. Ryby, raky, Šupka. Konečne sme ťa našli. Poď sa s nami hrať. Na zlodejov, nie? Už sa aj berte domov. Čo sme ti urobili, Šupka? Otec! Otec! Ryby, raky, čo sa deje? Šupka nás bije. A to už prečo, kamarát? Lebo sa dali na zlodejské chodníčky. Šupka tomu sám veľmi neveril, veď na čo je vodníkovcom múka. Aby pravda vyšla najavo, Rybka čo si poradil Šupkovi. Dobre si strážil, Šupka. Nič nezmizlo. Ešte by som rád jednu noc, mlynárko. Chcem dať zlodejovi príučku. Máte prázdne vrecia? Toto chcem. Neviem, čo robíš, ale nerobíš nadarmo, Šupka. Drž ho, prece. A my môžeme spokojne spať, mlynárko.
1000 rakov jedna sliepka. Naozaj ho drží. Mal by som mu na chrbát naložiť. Netreba. Žabiar sa tu už viac neukáže. Pusť ho v rece. Ryby, koho máme utopiť? Do roboty, pán mlynár. Mlynárka napiekla z novej múky buchty. Aj mlynár chcel Šupku obdarovať, no ten si pýtal iba staré vrece s múkou. Žabiariska si vedelo udržať, ale múku nie. Vrece deravé, torbička ešte deravejšia. Dobre, že mu aspoň buchty ostali. Hej, Šupka, poďme sa hrať. Ako? Kto zje viacej buchiet? Šupka bol rád, že sa vodníčatá naň za výprask nehnevajú a že mu buchtičky zjedli. Daj sa mi svete. Kamarátom by dal aj poslednú omrvinku.